Vitajte, milí diváci, teraz vám poviem niečo o tyristore a predvediem vám, ako tyristor funguje. Tyristor je tu na KT500, je to polovodičová súčiastka PNPN priechody a funguje na princípe podobnom ako tranzistor, s tým rozdielom, že u tyristora stačí dať impuls a tyristor už potom spustí spotrebič. Takže čierne tlačidlo je tlačidlo štart. Z kladného pólu ide cez to čierne tlačidlo, cez odpory a cez rezistory na riadiacu elektródu G. To znamená, že ak stlačíme štart, žiarovka sa rozosvietí, to znamená spotrebič sa spustil. Teraz, ak prepojíme tyristor, čiže preskratujeme medzi katodou a anodou, tak žiarovka zhasne, čiže stop. Čiže toto je tlačidlo stop. Znova štart, stop. Náš štart je zapojený tak, že privádzame kladný pól na riadiacu elektródu G. Čierny vodič je záporná elektróda, to znamená, že katoda a anoda je cez rezistor spojená so žiarovkou. Tento elektrický obvod funguje na napätie 12V jednosmerných. Ak máme nižšie napätia, tak tieto rezistory budú mať menší odpor, ak vyššie, tak bude vyšší odpor rezistorov a potom aj žiarovka musí ísť na vyššie napätie. Takže takto pracujú obvody s tyristorom. Tu je tá výhoda oproti tranzistoru, že zostáva spotrebič zapnutý, kým tranzistor vypína po odobratí štartovacieho impulzu.